hlavných úlohách v slovenskom znení Slavka Halčáková, Emanuel Hasson, Silvia Peteová, Miroslav Trnavský, Iveta Košková, Ivan Laca, Daniel Dangl a Viera Strnisková v seriáli Keď budeš moja. Ďalej hrajú v slovenskom znení Elena Podzámska, Anna Javorková, Juraj Predmerský, Anna Šišková, Ján Tréger, Michaela Čobejová, Ivan Šándor, František Kovár, Pavel Višňovský, Peter Rufus, Katarína Brichtová a ďalší. Señor? Áno, Žanet. Prosím, povedzte mu, že Fabian nie je vo svojej kancelárii. Povedzte, že sa pokúsite zavolať mu na mobilný telefón. Spýtajte sa ho, kde sa práve v tejto chvíli nachádza a povedzte mu, že sa s ním spojíte. Nie, nespájajte ho priamo. Áno, señor Pérez. Mám poznačené. To je číslo na mobil. Nech vám povie, kde je. Spýtajte sa ho, či je v Mexiku. Áno, áno. Odkiaľ voláte, señor Pérez? Odtiaľto? Ste priamo v meste Mexiko? No, číslo. Môžete nám dať nejaké iné číslo, kde sa vás dá zastihnúť? Výborne, señor Pérez. Ďakujem vám. Hovorí, že práve pricestoval do mesta, že sa ubytuje v hoteli a že čaká, aby mu señor Fabian potvrdil hodinu a miesto stretnutia. Spojte Fabiana s tým seniorom a prepojte ho aj na môj telefón. Im nehovorte nič. Prepáčte, že sa na to pýtam, señor. Máme s tým človekom nejaký problém? S tým Rafaelom Pérezom? Áno, Žanet, máme dosť veľké problémy s tým seniorom. Prečo? Lebo doktor Maldonado ma požiadal, aby som skartovala jeho zložku. Možno by ste ju chceli predtým vidieť. Áno, prezriem si ju, Žanet. Ďakujem. Spojte ten hovor, prosím vás. Isté. Neviem, či je to smola, alebo čo sa mi to vlastne stalo, Jorge. Ale prišli sme o dve svedectvá jediných ľudí, ktorí môžu Fabiana definitívne zničiť. Znepokojuje ma to. Podľa toho, čo sa doposiaľ povedalo, má sudkyňa dosť podkladov, aby jej z nich bolo jasné, že to všetko bola pasca. Že si nevinný. Dôkazy potrebujeme, Jorge. Práve tie. Kedy podľa teba môže byť ďalšie pojednávanie? Jorge, čo sa tak na mňa pozeráš? Hovor! No, minimálna lehota je 15 dní. Rafael, vieš, čo riskuješ? Povedzme, že v tejto záležitosti riskujeme obaja. Takže pre nás oboch je výhodné naďalej mlčať. Správne, ale tak ako som už raz povedal, nie som taký solventný ako vy. Potrebujem peniaze na živobytie. Okrem toho viete, že ja mám rád dobrý život. Urči si sumu. Hotel Milán o 8:30 večer. V poriadku. Nezabudnite si šekovú knižku.
Janet, hneď ma spojte s Jorgem Latorem. Áno, señor. Nájdite ho čo najrýchlejšie. Samozrejme. Fabián sa nemal prečo sťažovať. Dohoda, ktorú sme uzavreli, bola v každom prípade namierená proti Diegovi. V rámci určitých medzí. Lenže vy ste to nezvládli. Vo chvíli, keď ho zatýkali, ste začali kričať. A to vás prezradilo. Pane Bože, to je fuk. Čo je to? Dosť peňazí na to, aby ste odišli z mesta. Aby ste na nejaký čas zmizli. Ja nenechám smrť svojej céry v rukách spravodlivosti. Počujte, žaloba na Diega. Za zabitie bola stiahnutá. A jeho advokát vás predsa zažaloval za ohováranie, krivé obvinenie a iné závažné činy. Za to je niekoľko rokov väzenia, alebo poriadne vysoká kaucia. Chce sa vám to riskovať? Odísť je pre vás to najlepšie. V poriadku. V tom prípade povedzte Fabiánovi, že sme vyrovnaní. Výborne. Poviem mu to. A ešte niečo. Že sa onedlho znovu stretneme. Ja som totiž s Diegom ešte neskončila. Ja nie! Výborne. Dovidenia. Teraz mi je tvoja situácia už jasnejšia. A ak ty máš svedomie čisté, ja už nemám čo dodať. Problém je v tom, že neverím, že to pochopia ostatní. Teraz je vhodná chvíľa vysvetliť to. Dobre. Nechám vás. Áno. Dobrý deň. Dobrý deň, otče. Opatruj sa, Diego. A nerob si starosti, my sa o babičku dobre postaráme. Zožente jej najlepšieho špecialistu. Áno. Jorge, potrebujeme niekde zohnať peniaze. Babička sa rozhodne musí uzdraviť. Diego, pomohli by ti peniaze zo zberu v San Jose. Nie je toho veľa, ale pomôže to. Hej, trochu to pomôže. Jorge, môžeš tými peniazmi voľne disponovať. A prosím ťa, pokús sa urýchliť ďalšie pojednávanie. Nemôžem tu trčať tak dlho. Samozrejme. Opatrujte mi Ricardita. Áno. Prisahám, že čoskoro odtiaľto odídem. Áno. Spolu odídeme na haciendu. Budeme jedna rodina. Nová rodina Sanchezovcov Seranovcov. Diego. Rafael Pérez je v Mexiku. Juan Francisco ho našiel a vie, kde je. Záležitosť Konstancov je vyriešená. Som si istý, že v tejto chvíli už odchádza z mesta. A dnes večer vyriešime záležitosť s Rafaelom Pérezom. Počuj, Fabián. Čo? Ty mu naozaj dáš tie peniaze, čo si pýta? Občas mám taký zvláštny pocit, že si dosť naivný. Peniaze sú to jediné, čo nemám. Takže čo? Od teraz až do 8. večer musíme premýšľať, ako sa ho čo najlepšie zbaviť. Diego Sanchez Serrano, do cely. Opatrujte malého. Postarajte sa o babičku. Nerob si Jeremy, starosti. Harold, ochraňujte moje sestry. Nerob si Majte sa, starosti. vďaka. Myslím, že by sme nemali strácať nádej. Práve, že by sme ju mali zmeniť na realitu. Pokiaľ ide o Diega, správajú sa k nemu korektne, ale pokiaľ ide o tú Marciu, namiesto toho, aby ju donútili predložiť dôkazy, čo má, dovolia jej rozprávať akúsi klebietku, ktorú Boh vie, kde Len počula. pokojne, Daniela, pokojne. Nerozčiluj sa. Tá stratégia musí priniesť výsledok. Dúfam, že áno. Viete, my sa musíme vrátiť na haciendu. Máme tam veľmi veľa práce. Hej.
Premýšľala si o tom, čo som ti vravel? Nemôžem odísť, kým je babička v nemocnici, Jeremy. Ja nenechám na tebe celú tú ťarchu a zodpovednosť a ešte aj dieťa. Ak chcete, môžem tu ostať a pomôcť vám s chlapčekom aj so všetkým ostatným. Nie, Leonor. Potrebujeme ťa v Bielom dome. Milá Leonor, veď vieš, že nech je akokoľvek, my sa uskromníme aj so zeleninou, no nie? Ale tu bude o jeden krk viac, no a bez peňazí to bude veľmi ťažké. Počujte, a čo keby si Diana zobrala dieťa? O babičku sa nemusíte báť. Ja to zvládnem. Keď nebude mať dieťa, Daniela pomôže Latorému obhajovať Diega. Dobre, nie? Áno, áno. Rada vám s tým pomôžem, seňora. Tak, čo Tak povieš? Prosím ťa. Prirodzene. Áno, sme si 100% istí. No iste, my sme mu poskytli našu ochranu. Áno, na môj mobil. Ten chlapík je v Mexiku a vďaka nám sa voľne pohybuje. Práve to je to, o čo ťa chcem požiadať. Áno, našli sme ho a dnes večer o 8:00 bude v hoteli Milán. Áno, vďaka. Latore je už na ceste, Juan Francisco. Dobre. Dnes o 8:00 večer. Sme si celkom istí. Dobre, dovidenia. Uvidia, či sa im podarí zohnať nový príkaz na zadržanie. Bol to zázrak, že si ho objavil Juan Francisco. Teraz sa musíme postarať o to, aby nám nezmizol. K tomu by došlo, iba ak by niečo tušil. Práve to chcem dosiahnuť. Aby sa nikde necítil bezpečný. A ak sa rozhodne prijať ochranu rady? A vravím ti, že si veľmi naivný. Žanet, bol niekto ráno v mojej kancelárii? Ďakujem. Čo sa deje? To, že sa mi môj otec prehrabával v počítači. Dúfam, že máš svoje dôverné informácie uložené spoľahlivo niekde inde. Toto ma naozaj neznepokojuje. Tak teda? Už je lepší obraz. No, ukáž mi, ako sa to montuje. Hej, si hluchý a nemý? Všetci sme hluchí a nemí, keď sa nám to hodí. Ach, ocko. Srdiečko. A budeš v poriadku? Áno. Je ti to čudné však? No, že som v kostole. Hej, vieš, nikdy si nebola veľmi veriaca. Nikdy. Otec. Aj neverec začne veriť, keď stratí nádej. Vysvetlí to mojej mame. A povedz jej, že ju veľmi ľúbim. Aj teba veľmi ľúbim, otec. Miláčik, miláčik. A Diego? A tie diskety? Otec, pre tú Fabianovú vec si nerob starosti. Skôr alebo neskôr pochopíš, že sa správam úplne korektne. Marcia! Idem. Ľúbim ťa. A ja teba. Poďme. Poďme. Papa. Ak budeš v poriadku, na inom nezáleží. Zajtra mám stretnutie s delegátmi z Kolumbie, Brazílie a Kostariky. Nemôžem tam ísť s tebou. Tlačia na nás 4 najdôležitejší pražiari, najvýznamnejší na svete.
Nemôžem ich nechať samých. Každý z tých 4 by potreboval poriadnych 25 na zadok. Pretože ničia ekonomiku všetkých mexických pestovateľov kávy. Sú stovky, čo vravím stovky? Tisíce rodín, ktorých prežitie závisí od jedného jediného zberu. Ak cena klesne, ostanú ohľade. Pripúšťam. Pozrime sa však pravde do očí. Pre pražiarov títo ľudia vôbec neexistujú. Jasné. No samozrejme. Kým majú plné brucha, prečo by ich zaujímali iní ľudia, no nie? Len nebuď taká veľmi zaujatá. Nezabudni, že našou prácou je diplomacia. Teda? Našli ste si skvelú diplomatku. Ešte ich ani nepoznám a už by som ich chcela zabiť darebákov akýchsi. No. Ďalej. Čo sa stalo, Carmen? Môžeme si vypiť kávu, Paloma? Čo si želáte? Miss Elena Olivares. Miss? Prosím? Akáže miss? O čo vám ide? Good evening. My name is Brew Thomas. I'm the concierge of this building, and I'm living on the first floor, and I'm very glad to meet you. Very nice to meet you, madam. Á, rozumiem. To som vám rozumela. Ja, Madame Soledad. Thomas, Brew Thomas. Aha, Brew Thomas. Soledad. Soledad, Brew Thomas. Yeah. Brew Thomas. Nice to meet you, Soledad. Už zasa, no dobre. Áno, aj ja. Yes. Yes? No, yes. Is what? Hey, aj ja. What? Well, I think I'll come back later. Tak dobre. Goodbye, Brew Thomas. Yes, goodbye. Myslím, že by som sa mala začať učiť po anglicky, lebo inak neviem. Už som tu, Soledad. Ako si sa mala moja... Zle, veľmi zle. Prečo? Pretože sa nemôžem striasť toho tam. No a tento čo robí, moja? Neviem. Dobrý večer, seňora. Dobrý večer, pán doktor. Sadnite si. Čo, vám môžem ponúknuť kávu alebo tekilu? Akú tekilu? Odkiaľ ju chceš vziať, mama? Vieš, ja som si priniesla tajnú zásobu, Paloma. Keď nám bude smutno, aby sme sa cítili ako v Mexiku. Nedáš si pohárik? Nie, nedám si. Idem si lahnúť, lebo zajtra musím byť veľmi skoro v kancelárii. A nehovor mi, že je môjim hosťom, pretože prišiel len preto, aby ťa pozdravil. Tak sa o ňo postaraj. A prečo mňa, Paloma? Neviem, spýtaj sa ho. Tak teda choď. Sadnite si. Vďaka, ste láskavá. Ďakujem. Takáže láskavá. Na zdravie. Na zdravie. Opäť to isté odznova? Ja vás pozvem na tekilu a vy hľadáte dôvod, ako byť blízko mojej dcéry. Tak čo? Budete len ticho ako penčičo? Už ma unavuje táto hra, vieš? Už ma unavuje, že stále hľadáš nejaký dôvod, aby mi bolo nepríjemne, aby som sa cítila vinná za niečo, o čo som sa ani len nepokúsila. Paloma, prepáč mi, ak tým problémom bola tá kniha, prepáč mi. Ja som nikdy nechcela... Problémom ste tu obaja. Celý večer sa mi tu ako dva kohúty usilujete dokázať, ktorý z vás je lepší, čo? Prečo? O čo ste sa stavili? Že jeden mi daruje obraz a ten druhý knihu, alebo čo? O
Odnes si ten obraz a správ to hneď, Diego. A vy si prosím odneste tú knihu. Je to posadnutosť. Bolesť v hrudi, v hlave. Len sa trápim. Ja ťa neviem milovať a neubližovať ti. Neubližovať sám sebe. Neviem byť blízko teba. Ak som ďaleko, tak umieram. To nie je láska, Paloma. To je šialenstvo. Chcem sa ťa spýtať otvorene, čo sa s tebou deje? Prečo si sa prišiel skryť až sem? Prečo sa hráš na blázna, Diego? Prečo sa mi vyhýbaš? Prečo mi úprimne nepovieš všetko, čo mi chceš povedať? Chcem sa vyliečiť zo šialenstva ľúbiť ťa. A čo budem zatiaľ robiť ja, Diego? To isté, čo som tie 3 roky robil ja. Ovládať sa. Znášať bolesť. Zakazovať si hovoriť s tebou. A stále trpieť, že ťa deň po dni pomaly strácam. Cítiť bolestne, aké ťažké je dýchať ďaleko od teba. A ty si myslíš, že som necítila to isté, Diego? Myslíš si, že pre mňa to neboli rovnaké 3 roky? Spýtaj sa ma na ktorýkoľvek deň, na ktorý chceš, Diego. Môžeš si byť istý, že v nich neexistoval nik iný, len ty. Prečo máme ďalej trpieť, Paloma? Prečo? Naša láska sa ocitla v rukách osudu. A osud nás nechce mať spolu. Nechceš sa vrátiť. Nie. Ten Diego, ktorého si poznala, ostal v Londýne s Palomou, ktorú som poznal. Tí dvaja, ktorými sme dnes, sú veľmi zranení. Už nemôžu oživiť to, čím boli. A jediné, čo im ostalo, je bolesť. Čo znamenali všetky tie bosky, všetky tie dotyky, všetky tie slova, čo si mi povedal, Diego, čo? Diego, to nebol sen. Diego, pozri sa na mňa, prosím! Tu sme boli obaja spolu tak ako prvý raz, tak ako ten prekliatý jediný raz, Diego, prečo? Nemôžem ťa už ďalej zdržovať, Paloma. Nemôžem žiadať, aby si obetovala svoj život pre mňa. Už to bolo veľa času a veľa bolesti. Nezaslúžim si jedinú tvoju slzu. Čo ty tu robíš, Mariano? Ja som ho sem zavolal. Už nechcem, aby si bola so mnou. Už ťa nechcem vidieť. Lebo už ťa neľúbim, Paloma. Tvoj vzťah s Diegom už nejestvuje, už sa skončil. Ešte som ti nepovedal to najdôležitejšie. Včera mi to nešlo. Ľúbim ťa, Paloma. Ľúbim ťa z celej svojej duše. Pôjdem, seňora. Myslím, že som sa k tebe nesprávala pekne. Chcem sa ospravedlniť. A spýtať sa... Ešte sa chceš so mnou oženiť?
Paloma, to si povedala vážne? Pravda, že celkom vážne. Ešte sa chceš so mnou oženiť? Pozri, chápem, či skôr snažím sa pochopiť, čo cítiš. Ale poviem ti jedno, a to mám od teba. Dúfam, že si spomínaš. Srdce sa nedá oklamať. Neprikážeš mu, koho ľúbiť a koho nie. Jednoducho to cítiš. Ale určite od srdca. Nemôžeš chcieť, aby zabudlo. Ani keď umiera? Posledná umiera nádej, Paloma. Poď sem. V každom prípade vieš, že ma vždy máš na všetko, čo potrebuješ. Nasleduje informácia o pokračovaní prípadu Café Talero. Odhaľovanie podvodných machinácií v najdôležitejšom podniku na vývoz kávy v Mexiku pokračuje. Do prípadu je zapletená široká sieť spoluvinníkov na colniciach a v prístavoch. Prepájame na nášho spravodajcu do Mansalia. Predpokladá sa, že práve tu, v jednom z najdôležitejších prístavov Pacifiku, sa kontrolovali operácie, ktoré prinášali miliónové zisky jednej jedinej firme. V tejto chvíli mená podozrivých osôb ešte podliehajú informačnému embargu. Očakáva sa, že na druhé pojednávanie budú mať povolený vstup aj novinári. Kto môže za to, že von prenikli takéto informácie? Buďme radi, že je to len takto a že sa nezačalo s nejakými špekuláciami. A zda by bolo vhodné viac využívať tlač. Vo viacerých prípadoch sa vyhralo práve vďaka médiám. Pochybujem, že by toto bol jeden z nich. Opakujem ti, že využívanie všetkých dostupných prostriedkov a dôkazov je veľmi chúlostivé. Viem, že budím dojem, že nerobím všetko preto, aby som chránil Diega. Ale nemôžem byť taký razantný, ako chcem, pretože by som ohrozil nevinného. Všetci sme na tom rovnako, Jorge. A jediný rozdiel je v mene toho nevinného, ktorého ohrozujeme. Myslím, že by som to mohol na prokuratúre trochu posúriť. Uvidíme sa večer o 8:00. Najmä pre Enriqueho sa to už zmenilo na niečo osobné. Myslím, že tento raz mu Rafael Pérez neunikne. Nikto nesmie uniknúť. Nikto. Tak už som tu. Musela som prejsť naprieč celým mestom, Fabian. Takže dúfam, že to, čo mi chceš povedať, je veľmi dôležité. O čo ide? Máš nejaké správy? Je nevyhnutné, aby si ich získala. Čo? Porozprávaj sa s mojím otcom. Treba zistiť, čo... Prosím ťa, nie, Fabian. S tvojim otcom neprehovorím ani jediné slovo, kým neuvidím, ako podpisuje papier, kde súhlasí s našim rozvodom. Musíme predsa vedieť, čo robí mama. Preboha, Fabian. Čo by asi tak mohol tvoj otec robiť, než vyplakávať, že má takého arogantného syna, ktorý ohrozuje jeho pozíciu v rodine? To je to, čo melie v jednom kuse, nie? Áno. Na súde sa správal veľmi agresívne. Vidieť, že je zúfalý, mama, a to môže byť veľmi nebezpečné. To si naozaj nemusíš všímať. Pomôžeš mi, alebo nie? Áno, nemám inú možnosť. Ešte jedna vec. Skús, prosím ťa, zistiť, kam sa ukryla Marcia. Pozvala ma do svojho bytu, chcela sa pozovárať o súde, o disketách, o Barbare, o všetkom. Bože, to je príšerná ženská. To je. Prečo už raz navždy nepochopí, že nemáš viac o ňu nejaký záujem? Pretože sa usilujem dokázať jej pravý opak. Čo? Kým Marcia bude mať čo len najmenšiu nádej, že vyhrá nad Barbarou, neopováži sa proti mne nič podniknúť.
Sama si to videla na pojednávaní. Na pojednávaní? Chceš povedať v cirkuse? Bolo to veľmi trápne. Tá sudkyňa nemala ani trošku, ani... Čau. Čau. Sprav, o čo ťa žiadam. A Barbara? Nikto nemal v tejto rodine toľko taktu, aby mi zavolal a spýtal sa, ako som strávila večer. A aby ma pozval na raňajky. Čau, mama. Nevďak svetom vládne. To vieš. Mysli, Fabián. Mysli. Marcia? Môj otec? Rafael Pérez? Rafael Pérez? La Torre? Avellaneda? Diego? Môj otec. Čo vlastne plánuješ, otec? Čo to plánuješ? Áno? Už si sa presvedčila? Na čo sa to hráš, ty hnusná líška? Prečo si nezostala vo svojom byte? Prečo si nepočkala na Fabiana? Ach, Barbara. Už som ti povedala, že Fabian ma nezaujíma. To on ma vyhľadáva. V tej hre totiž ide o to, že aj keď sa budeš snažiť ostať s ním, nepodarí sa ti to. A ak chceš viac dôkazov, čakaj na môj telefonát, áno? Tak čau. Ach, Barbara, uvidíme, čo znesieš. Uvidíme, čo znesieš. Leonor, chcel by som sa s tebou pozhovárať. Len toto odnesiem do spálne. Potom pripravíme večeru, Leonor. Áno, seňora. Ten nápad sa jej ale vôbec nepáčil však. Bol to naozaj výborný nápad priviesť Klaudiu, aby sa starala o Ricardita, nie je tak? Je tak, Ricardito? Nie si hladný? Tuším, je hladný, Leonor. Áno, taký je od chvíle, čo sa narodil. Papá a spí a zasa je hladný. Však, miláčik, však je tak. Ja, do čerta, ten malý je naozaj riadny valibuch. Odnes ho, Klaudia. Je to valibuch. Daj si pozor, Aurelio, nech si tvoja Leonor nezvyká starať sa o malé deti, lebo... Radšej si vy pekne zvykajte držať jazyk za zubami. Choď už, Klaudia. Povedal som niečo? Počkaj ma, Leonor. Juancho, ty si to u Leonor vždy pokazíš, čo? Vždy to skrátka preženieš. Áno, tak je to. Pred chvíľou sme vychádzali zle, no a teraz ešte horšie. Niekto vás hľadá. Tak už sa netráp, pozri. Aj tak som chcel usporiadať výstavu, na ktorej budú všetky fotografie, čo som urobil. To ma práve trápi. Ale vieš si predstaviť, ako sa bude tváriť Fabián, keď zbadá svoju fotku na výstave? Túto, prepáč, Barbara. Spomínaš si? Vieš, ja neverím, že si niekto kúpi tie fotky. Ale veď tie rodinné fotografie nebudú na predaj. Tie budú iba doplnením prezentácie tých ostatných. Predstav si to. Ľudia od kávy. Fotografie plantáží,
Výrazné tváre zberačov, ich ruky, ich ťažká práca. No? To všetko už nejestvuje. Prečo všetci hovoríte stále to isté? Je to prvý raz. Daniela, Sanchezová, Seranova de McLean, čo ty a tvoja rodina máte problémy. Prvý A čo raz. na tom, že prvý raz, keď sme za mesiac prišli o všetko? Presne to chcem povedať. Prišli ste o všetko? Vary už nie si Daniela? Tvoji príbuzní už nie sú príbuzní? Premýšľaj, miláčik. Stále máme to najdôležitejšie. Ja som taká hlúpa, Harold. Miláčik, je oveľa ľahšie plakať pre problémy, než ich skúsiť riešiť. Nie? Dosť. Dosť. Ideme za babičkou. Určite sa poteší, keď jej porozprávaš o výstave a o ostatných veciach. Vieš, čo mi práve prišlo na um? Čo? Poďme zaplniť celú jej izbu kvetmi. Super. Nech jej voňajú, hej? Kvety. Čo voňajú ako káva, rozumieš? Veď to bol jej život. Babička sa bude určite veľmi, ale veľmi tešiť. Čo? Šoferuješ. Počuj, ešte stále mám to, čo mi dala upratovačka. Ukáž? Jasné, nezabudol som. Nečítaj. Nesmieš to čítať, Harold. Takéto veci treba rešpektovať, jasné? Rozumiem. Dobre, No, poďme. Miguel. Som tu s tebou pol hodiny a ešte stále si so mnou neprehodil ani jediné slovo. Čakal som, že to urobíš ty. Je to pohľadenie, keď tvoj hlas vysloví moje meno. Miguel, čo sa to s tebou deje? Správaš sa takto už niekoľko dní. Prosím ťa pekne, prepáč. Nechcel som, aby si to videla, ale mám trochu starosti. Prečo? Čo ťa trápi? Problémy. Nemuseli by ma zaujímať, ale neviem zabrániť, aby sa ma netýkali. Vyzerá to, že moja bývalá intrigánska rodina má problémy. Aké sú to problémy? Ekonomické? Trestné. A ty... Nie, prosím ťa. Pravda, rozmýšľam, že asi by som mal zistiť, o čo ide. Nechcem, aby ma zatiahli do svojich rodinných špinavostí. A ak ťa už zatiahli? Čo ti to zišlo na um? Mňa? Čo ja mám s nimi vôbec spoločné? Naopak, práve ja by som ich mohol zažalovať. Vieš čo? Práve som si spomenula, že musím vybaviť jeden telefonát. A hneď sa vrátim. Čítaj dobre, či naozaj nie si do toho nejako zaplatený. Kristina! Nemôžem tvojho otca nikde zohnať, takže pover svojho advokáta, alebo koho chceš, aby ho našiel. A Marcia? Tu som tiež nenašla. V dome, kde býva, nie je a nikto tam o nej vôbec nič nevie. Želáš si ešte niečo? Počkaj chvíľu, počkaj. Niekto tu akurát zvoní. Dúfam, že to nie je tvoj otec. Nechcem si ani predstaviť tú scénu, čo by spravil, keby ma tu našiel. Bernardo, čo ty tu robíš? Mám so svojím otcom nedokončenú debatu. Práve prišiel Bernardo. Zavolám ti neskôr. To, o čom sa chceš zhovárať so svojím otcom, mi asi neprezradíš, nemám pravdu? Skôr či neskôr sa to aj tak dozvieš. O nič sa nepokúšaj, Bernardo. Len pred chvíľou sme sa... Mama, nemusíš mať obavy. Nebudem hovoriť o Fabianovi, ani o Rafaelovi Peresovi, ani o nikom. Chcem hovoriť s otcom o sebe. Kto som v skutočnosti. Synček,
Synček, každý sa môže slobodne rozhodnúť, kým chce byť a nemusí to verejne rozhlasovať. Ale ja to musím urobiť, mama. Potrebujem sa porozprávať s otcom. Možno to bude začiatok mojich viacerých priznaní. To netreba, synček. Všetci ťa ľúbime takého, aký si. Synček. Ja ťa ľúbim. Už neznesiem tie výčitky svedomia, mama. Som na tom tak, ako ty. Od toho okamihu, čo zatkli Diega, ma všetko veľmi desí. Pochop však, že teraz nemôžeme cúvnuť. Ide predsa o záchranu všetkého, čím sme. Synček, ide o všetko, čím sme. To je všetko, čo ťa zaujíma? Áno, pretože ma zaujímaš ty. Zaujímajú ma moji synovia. To je to, o čo mi ide. Synček, chcem, aby sme aj naďalej boli jedna rodina. Nežiadam tak veľa, Bernardo. Je to tak veľa chcieť od teba, aby si mi v tomto pomohol? Rafael Pérez nás oklamal. Nie v hoteli Milán. Prišiel, zaregistroval sa a šiel preč. Nik ho nevidel vchádzať ani odchádzať z izby. Je zrejme, že utiekol. Žanet, zavolajte na mobil Rafaela Péreza. To je fakt. To je fakt. Nesmieme mu dôverovať. Je to dobrý hráč. Áno, áno. Čo? Skúšajte to ďalej do čerta! Ozýva sa tam len odkazovač. Na čo myslíš? Že s ním nebude obchod. Alebo nás predá, alebo podvedie. Juančo, nevidel si Jeremyho? Nie, hľadal som ho, prišiel som sa vás na neho spýtať. Odišiel som hneď po vás, vôbec netuším, kde je. Keď ho stretneš, povedz mu, že s ním chcem hovoriť, áno? Áno, poviem mu to. Ďakujem. Jaj, chlapče, do čoho si sa mi to zasa namočil? Prosím, tak už sme tu. Matilde, hovor, povedz mi konečne, čo odo mňa chceš. Len si chcem niečo vyjasniť, Jeremy. Už som vám dokázala, že vám nechcem ublížiť. Ani vám, ani señore Diane. Dokázala som vám, že nie som blázon. Matilde, prosím ťa, ja som nikdy, Ale rozumieš, to mi nikdy... vôbec nemusíte hovoriť, Jeremy. Celý čas ste mi to prejavovali. Ale mne to nevadí. Lebo vás stále ľúbim. Matilde, prosím ťa, povedz mi, aký význam má s tým všetkým znovu začínať. Matilde, ty veľmi dobre vieš, že ja... To jediné, čo viem, Jeremy, je, že je nám súdené byť stále spolu. Veď sme komplici. Komplici? A v čom? No v čom? V čom sme my dvaja komplici? Nie, už nemôžem tajiť, čo sme spravili s mojím strýkom. Predsa nemôžem na všetko ostať sama. Matilde, dobre ma počúvaj. Tvoj strýko zomrel v chalape v nemocnici. Nie, Jeremy. Áno, bolo to tak. Nie, Jeremy. Vy a ja sme ho zabili, aby sme získali túto haciendu. Nespomínate si? A toto pôjdem povedať na políciu, ak sa ku mne nevrátite. Poviem im, že ste mi pomohli ho zabiť a okrem toho mám dôkazy. O čom dôkazy, Matilde? Aké dôkazy? Čo som spravil? Povedz mi to. Ostanete so mnou, alebo idem na políciu. Predpokladám, že sme na nič nezabudli. Dúfam, že nie. Tak teda poďme. Poďme. Sme veľmi radi, že sme ťa ešte zastihli v kancelárii, Fabian. Čo tu vy dvaja chcete? Prišli sme s tebou uzavrieť obchod. Rafael Pérez výmenou za Diega. Babička. Babička, čo ti je? Utekaj po doktora! Doktor! Babička,
Babička, čo ti je? Moment. Teb je veľmi slabý, odchádza nám. Nie. Robte niečo, doktor. Zástava dýchania. Nedýcha. Rýchlo, berieme ju na áro. No tak, sestra, zavolajte tam rýchlo, poďme, rýchlo! Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt. Spolupracovali Martin Némety, Naďa Marákiová, Mária Siváková, Alena Berníková, Jan Štraser, Darina Hlúchová, Zoro Laurinc.